Celá škola nám ušla a ja dúfam, že ideme dobre. Tak sme v prdeli. Momentálne sa nám pokazila lokomotíva. No aj električkou, kde nám trošku vynadali Češi, pretože Slováci si nevedia sa do električky, sme zistili. No, je proste veľa hodín. My sme sa stratili. 22 minút 6. Doriti. Jej. Hello. To bude vlog. Ola. 2 hodiny. Ja som nepovedal, že som A potom si nebol ani dostupný. Vaneska, Miška, Tomáško, tam Jakubko. Jakub. A ide sa. Jakub. A Sarika. To si ty v budúcom živote. Do Žiliny a zo Žiliny do Prahy. Keby, keď už nás nestojí ten vlak. No, ani hovno není vidno. Zasvietíme si, počkaj. Sviet nám Tak, do cesty. už to ide. Sviet nám do cesty. No, už sme vo vlaku a ide sa do Rici. Ďaleko do Rici. Nerob však mi noha, dobre. Ja si sadem na všetky, ďakujem. OK, čus, moje meno je Fešli, je tu Sara, Gabo, Tomáš, Vanec, Miška a dnes vás vítame u vlogu. A viacej ľudí je v iných vagónoch. Choďte domov a nepozerajte, vypnite. Ticho! A dnes vás vítame u Chod sa vlogu učiť. do Prahy. A ty do toho neskáču. Chod sa učiť radšej. Tak bude taký. Nedopadnite ako my. Ako Dobre, Miška. Ako... do Prahy sa ide asi 6 hodín, takže bude zaujímavá ideme cesta. spať. Čo uvidíte v Prahe nikto nevie a ja ani neviem čo natočím, ale niečo sa V hoteli. Neskončíte ako Miška. Hej, a budeme spať nejakom hoteli. Budeme natáčať ako varíme polievky. Určite budeme sprchovať. Dobre, to je všetko. My sa vidíme za chvíľu, neviem kedy, čo tu bude diať. Ako pre chvíľu. Keď budeme v Česku. Ahoj! Zakývajte. Ahoj! Všetci niekde v prdeli na záchode. Vanessa si tu papá. My sme to tu už upradali. Vraj za chvíľu ideme, prichádzame do Prahy, takže sa veľmi teším. Momentálne je 11:45, takže úžasný čas na to, aby sme konečne dorazili do našho cieľa. Ideme na ubytovanie a potom sa uvidí, čo ďalej. Dámy a pani, Praha. V cieli. Yes. Welcome to the Czech Republic. Vybitú baterku, takže sa s vami lúčim, uvidíme sa na ubytovni. No, tak sme tu, sme v Prahe, ideme sa najesť a potom ideme do Prahy a vraj to budeme až do večera, takže to bude veľmi zaujímavé, takže sa tešite na ďalšie pokračovanie a my sa vidíme pri jedle. To je moje. Smrde. Nie! Ty jeden! Ide sa niekde do Prahy, tu máte Jakubka, tu máte Tomáška. Nazdar. A ideme proste niekde sa pozrieť, kam to hovorila. Ideme na Karlov most, sa mi zdá. Áno. Takže Ešte niekde, ale už si nepamätám. nevadí, bude niečo z toho. Užite si.
Petřine, ja neviem čo to je, ale stálo nás to 24 eur, takže určite to bude stať za to. Tak, Miška, môžeš povedať, kde sme? Sme na Petříne, alebo ešte také, neviem, absolútne. Vyviezli sme sa tu električkou. Je tu krásne. Čo je to? Lanovkou. Ale išli sme aj električkou, kde nám trošku vynadali Češi, pretože Slováci si nevedia sa do električky, sme zistili. Tuto máte krásnu Prahu. Neviem, čo tam je vidno, uvidíme potom. A tak zážitky aspoň. Áno, teraz sme obišli kaštiel, alebo tak to povedali, nie? Dúfam, ja som moc v tomto orientovaná. No a momentálne nevieme, kam ideme. Takže to bude veľmi zaujímavé. Celá škola nám ušla a ja dúfam, že ideme dobre. Tak sme v prdeli. Takže my sa ozveme potom, keď zistíme, kam ďalej ideme. Hej, bye! Sledujte Instagram, tu máte Miškin, tu máte môj. OK, takže čus. Sme tu, koľko je hodín, ty vole, vlastne? No, je proste veľa hodín. My sme sa stratili, alebo teda tak to aspoň vyzerá, lebo sme dvakrát prešli tú istú uličku. A ideme práve Na Karlový most. na Karlov most a potom máme ísť ešte na trhy. A vôbec netušíme, kde to je, keď tak. Nefilujem to. Vôbec. Sme unavené, hladné a chce sa nám spať. Chcem ísť na ubytovňu. Takže tak. Takže je to zaujímavé, ale nemám na to čo natočiť, takže my sa uvidíme na Karlovom moste, ak sa tam vôbec dopracujeme dneska. Ale nebude tam asi nič vidno, aj teraz si svietím svetlom z čiapky, takže super. Ladies and gentlemen, sme vraj na Karlovom moste, takže aj tak to hovno není. Ideme momentálne kam? Neviem, zabiť sa. Haló, hybeme sa. Hodina. Ideme sa zabiť. Ideme k Orloju a potom máme rozchod. A nikomu sa už zase nechce, bolia nás nohy, ty vole. A Češi, zistili sme, že miestni Češi sú rôzne agresívni ľudia. A sme hladní, takže ideme hľadať jedlo určite. Sme v KFCčku a ideme si kúpiť, teda Tomáš objednáva jedno veľké, neviem čo to je, kibli či čo. A zložili sme sa na to po 100 korún. Vyzerá mimozemská piča. Uvidím, koľko mi vydrží ešte baterka, ale ideme sa najesť. Ale ja ti môžem povedať, ja som Dobre, takže už sme na ubytovni, bolo to super, trošku nás sem potírali, do Prahy už nepachnem. Zajtra nás čaká ešte do obeda Václavské námestie, kde máme rozchod a ešte niečo nás čakalo, to neviem, jak sa volá. A Potom domov. potom konečne domov, lebo už to je dosť. Dobré ráno, tu máte Jakuba, Tomáša, ktorý sa veľká Barbarinu vodu, Mišku a Gabo SMK. Je práve 7 hodín, o 9 odchádzame, musíme sa zbaliť z izby. A tak. Dobre, takže teraz ideme na električku, ideme do múzea a potom ideme na Václavské námestie, kde budeme mať rozchod. Takže tak.
No. Teraz sme boli v Národnom technickom múzeu, kde to bolo pekné. Bolo tam veľa vecí, boli sme tam 2 hodiny. A aj tak sme nestihli všetko a ideme cez prechod, takže wow. Teraz ideme električkou na Václavské námestí, kde budeme mať teda rozchod. Električkou ideme, potom pôjdeme metrom. Potom metrom, áno, a potom sa dostaneme nejakým kúzelným spôsobom na Václavské námestie, kde tam máme rozchod a potom sa už ide domov. 6 hodín zase jazda vlakom. Na to sa asi najviac všetci tešíme. A tak? Takže my sa vidíme na krásnom Václavskom námestí. Asi cestu už nemusím natáčať, myslím, že v tom videu bude viac natočená cesta ako to, kde sme boli, ale v pohode. Tomáško bol v českom obchode. Kurčatka. Čili. Proste ešte asi budeme hodinu mať rozchod a my už nemáme, čo máme robiť. Boli sme v KFCčku, boli sme tuto Tomáško, toto. Mekači, v knihkupectve, jak sa volá tento obchod? Primark. 13,58. Takže to dáme jedno. Filuza, no ja neviem. A nevieme, čo máme robiť, tak to bude zaujímavé. Toto je, keď sa niekto bojí. Môže sa nám to stať, ja sa nebojím, ja som rád, chápeš, ten tu byť čo najdlhšie chcem ísť pešo. Momentálne sa nám pokazila lokomotíva, je momentálne 21:07, sme hranica s Moravou, na Moravie. Hranica na Moravie a vraj pol hodiny, alebo koľko to hovorili? 2 hodiny? Pol hodiny. Dobre, ja že už... Vybila sa ti kamera. Nevybila, ona sa to sa vypí na naše trenie. Takže nepresúvame sa, ostávame tu, za pol hodiny nám dajú novú lokomotívu. Počuli sme. Takže ste počuli, hej, takže budeme mať novú lokomotívu a nevieme, kedy sa dostaneme domov. Vlak, keďže my ideme do Žiliny a potom zo Žiliny s ďalším vlakom do Kysuce, vlak asi nestihneme, takže budú pre nás musieť prísť nejaké autá. Dobre. A ty ho chceš? Hej? Aj vysoký? Chcela, aby si Iba kamarát. Ja neotlačok mi nepúdneš. Iba kamarát. No tu random deti chodia. Aké? Neviem, teraz to prebehne. Idete špinavé. Tomáš vyzerá hrozne. Tomáš, stoj tak, tak to tu je. Aby ste vedeli, nikoho nejdem okradať, hej? Deti, nikoho neokradajte, je to zle. A prečo klameš? Ja som opica. 39 centov stojí škorica. Dámy a páni, epický Keby nám tak šiváci chodili, vieš? Ďakujeme! Wow! Uganda! What's up, to je vždy pozitívne naladenie, Jacob Handlovský. Dneska sme, nám odišiel rušeň, takže sme čakali ďalšiu pol hodinu, kým nám napoje ďalší rušeň. Našiel som si frajera. To je všetko. Pokračujte na video. Ja myslím, čo dobíja.